Vitajte pri ďalšom vysielaní našej školskej televízie. Čo sme si pre vás pripravili? Pozveme vás na koncert skupiny The Paranoid a pripomenieme si čarovný zápis budúcich prvákov. Prajeme vám príjemne strávené chvíle v spoločnosti našej televízie. Dňa 23. marca 2016 sme v školskej telocvični privítali mladú rockovú skupinu The Paranoid. Hudobnú skupinu už niektorí z nás poznali a tí, ktorí sme len o nej počuli, sme mali vynikajúcu príležitosť vypočuť si najznámejšie hity tejto skupiny. Všetci sme sa hudobne naladili a užili skvelý hodinový koncert. Nechýbala veselá autogramiáda a pozdrav skupiny The Paranoid pre nás všetkých. Dnes sme si pre vás pripravili výchovný koncert. Tešíte sa na to? Často letím mimo reality, keď nezvládam nieť svoje pocity. Je vo mne viac, než si vieš predstaviť. Stále dúfam, že mi chceš uveriť. Ja nečakám, že pochopíš. My vieme lietať aj bez krídel. Miliónkrát sme predbehli pád. Ak si tu so mnou, tak nemaj strach. Mráz do našich síl, vráža pocity. Skúsme začať žiť jak nikdy predtým. Viem, že sa to dá, kým tu nie som sám. Mám predsa teba, nič mi nechýbáš. Ďakujeme veľmi pekne celej vašej škole. Naše meno je The Paranoid a bolo nám to s vami dobre. Takže práve sme dohrali výchovný koncert akustický na Gáborke a bolo to veľmi super. Sme čerstvo pohraní, takže ešte sme takí z ľudí pojašení. Sme sa teraz dopodpisovali deckám a myslím, že sa nám to páčilo, nie? 4. a 5. apríla sa v priestoroch našej školy konal zápis budúcich prvákov. Pani učiteľky pripravili pre malých žiakov rôzne aktivity, v ktorých si naši budúci spolužiaci mohli preveriť svoje zručnosti. Vyrobili si korúnky, pracovali na tabletoch, lepili a vyfarbovali obrázky. Niekoľkých budúcich prvákov sme aj vyspovedali. Ahoj, ako sa voláš? Tamarka Košíková. A z ktorej si prišla škôlky? Bytunková. A už si sa bola aj pozrieť v prváckých triedach? Áno. A ako sa ti páčilo na zápise? Dobre. A už sa tešíš do školy? Áno. Máš aj školskú tašku? Áno. Aké farby? Fialovej. Máš rada fialovú farbu? Ahoj, ako sa voláš? Mavčelko Kováč. A kde si chodil do škôlky? Na Páva Blahu. A páči sa ti tu? Áno. Tešíš sa do školky? Do školy? Áno. A máš tu aj nejakých kamarátov? Áno. Zo škôlky? Áno. Aké sú vaše pocity pri prvom stretnutí s našou školou? Veľmi dobre, lebo ja som tu bola, kedy chodila do školy, takže to sú také moje spomienky a dobrý pocit som mala. Tešila som sa, že tam ideme ráno. A ráno ste už mali aj trému? Trošku áno, videla som aj na Marcelkovi, že je taký napätý, ale potom sme sa porozprávali a išli sme potom donútra do triedy. Myslíte si, že naša škola má podmienky, pre ktoré by mohol váš syn chodiť k nám? Ja si myslím, že áno, milý prístup pani učiteľiek, aj dobrá atmosféra. To značí o tom, že toto je dobrá škola. Na všetkých budúcich prvákov sa už teraz veľmi tešíme a prajeme im, aby sa im na našej škole veľmi páčilo.